Základný kameň prieskumnej štôlnej najdlhšieho diaľničného tunela na Slovensku, ktorý spojí Višňové s Martinom, položil dnes minister dopravy, pôšt a telekomunikácií Ján Jasovský. Tunel bude dvojrúrový, pričom po prvej etape výstavby bude slúžiť len jedna tunelová rúra pre obojsmernú premávku. Minister Jasovský pri tejto príležitosti povedal, že tempo rozvoja diaľnic na Slovensku je obrovské a v budúcnosti by sme sa mali orientovať aj na budovanie cestnej siete v záujme plynulej a bezpečnej cestnej dopravy. Výstavba diaľnic postúpila z rovín západného Slovenska do hôr stredného a východného Slovenska. Tak sa dostávame do terénu, v ktorom sa bez tunelov nezaobídeme, uviedol ďalej minister dopravy, pôšt a telekomunikácií. Tunel Višňové Martin bude dlhý 7,4 km a jeho trasa prechádza pohorím Lúčanskej Malej Fatry a zasahuje do Žilinskej kotliny. Zrazením jeho prieskumnej štôlne začnú koncom júla tohto roku a z oboch strán budú fárať pracovníci do prastavu. Práce na prieskumnej štôlni by mali byť ukončené v apríli roku 2000 a vyžiadajú si investície 400 miliónov korún. Na výstavbu samotného tunela sa preinvestuje 7 miliárd korún. Na margo pripravovaného projektu, podľa ktorého sa zavedú po roku 2001 poplatky za používanie jednotlivých úsekov diaľnic, minister Jasovský povedal. Tento materiál súvisí aj s nomenklatúrou alebo právom Európskej únie, kde za používanie diaľnic je potrebné platiť tú sumu, ktorá je ekvivalentná vynaloženým nákladom na využitie tejto diaľnice. Takže materiál tohoto charakteru je skutočne pripravený, existuje. Domnievame sa, že je to zverejnené, že poplatok za použitie diaľnice, jeho kilometr by mal predstavovať cenu 40 halierov. Myslím, že táto cena je mimoriadne nízka. Reprezentuje pokles alebo cenu, ktorá je nižšia približne 5-násobne ako v okolitých krajinách. To znamená, že motorista, ktorý pôjde z Bratislavy do Košíc a nazad, zaplatí za jazdu po autostráde viac ako 300 korún.